Nová podstránka v portfóliu sa pridáva následovne. Tak ako tu máme portfólio a teraz tam je dekorácie, kostýmová tvorba, stavba scén. Predstavme si, že tam chceme dať novú podkategóriu, nazveme ju ukážka, povedzme. Ja som tu pripravil súbor s názvom ukážka a v ňom sa nachádza 8 fotiek. To sú len také napríklad tuto použité. Tento súbor teraz zozipujeme a ideme naspäť do administrácie webu. Čiže ideme na artforce.sk/vp/admin. A táto podstránka v tom portfóliu, je to v podstate galéria obrázkov. Čiže podľa toho sa to dá zapamätať, že tuto vľavo dole menu je gallery. Otvorí sa na menu, tu sa nám objaví položka Add Gallery/Images, klikneme na to. Tuto hore je záložka Upload a zip file. Klikneme na Choose File. A teraz ukážeme na ten zip súbor, ktorý sme vytvorili pred chvíľou. Klikneme na Open a Start Upload. Systém ho automaticky uploadne z vášho počítača na stránku a vytvorí malé náhľady. Dobre. Teraz ešte musíme tu robiť nejaké nastavenia okolo toho, čiže v galerii klikneme na Manage Gallery. Tu už máme ukážku, už ju tu vidíme, tak klikneme na ňu. V poriadku. Dôležité teraz je, aby sme ju nastavili pod portfólio. Tuto je záložka Create New Page, klikneme na to a tu klikneme na portfólio. Klikneme na Add Page. Teraz sa nám pridá. Ak potrebujeme nastaviť poradie obrázkov, tuto je tlačítko Sort Gallery. Klikneme na ňo. Teraz vidieť, že nie je to podľa ničoho sortované. Dá sa tu nastaviť, že podľa file name automaticky mi zoradí. Lebo tak som ja ich nazval pôvodne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ak by sme ich chceli nejako inak meniť, dá sa na to kliknúť a ťahať ju, tú fotku. Dá sa takýmto spôsobom povymeniať to poradie. Potom stačí v podstate kliknúť na Update Sort Order. Dobre. Keď teraz ideme skontrolovať tú stránku a kliknem na portfólio, už vidíme, že sa nám pridala sem ukážka. Tu sú tie fotky s poradím tak, ako sme si určili v tej administrácii. Keď im kliknem, pekne sa mi zobrazí. Dá sa šípkou ďalej preklikávať. Kliknem na to, zavre sa to. A to je v podstate všetko.